Takže ahoj, vítam vás pri prvom dieli Hala Madrid podcastu, ktorý bude pravidelne vychádzať na tomto kanáli, teda na kanáli Fotbal netradične. Dnes sme tu v štvorici, je tu Marek, Matej a David. Ahojte chlapci. Ahoj. Čaute. No a začnem tebou, Marek, keďže ty si vlastne šéf-redaktor Hala Madrid, tak nám povedz niečo o Hala Madrid a taktiež prečo vznikol tento podcast, alebo ako vznikol. Áno, takže ahojte, moje meno je Marek Varga a v podstate som zakladateľ web stránky halamadrid.sk a zároveň aj oficiálneho fanklubu Lapeňa Madridista de Slovakia. My už pôsobíme vlastne od roku 2013, to znamená, že tento rok oslavíme už 8 rok teda pôsobenia a rozhodol som sa vlastne osloviť teba, Vilko, kvôli tomu, že nám na Hala Madride chýba ešte ako keby táto forma kontentu, to znamená podcast, keďže to teraz taká vlna, že ja tiež sám počúvam podcasty a chýbalo mi to aj u nás, verím, že to teda ocenia aj naši návštevníci alebo ponovom už aj poslucháči a v podstate takto vznikla tá myšlienka, aby sme opäť priniesli niečo nové a je to akoby ďalšia forma prezentácia aj nášho webu a takisto možno aj noviniek z fanklubu a zároveň aj priamo noviniek z diania v klube. Ešte keby si nejako možno priblížil ten fanklub, čo to obnáša, ak si členom, možno niekoho to zaujíma, aké tam sú z toho možno výhody a podobne. Áno, v podstate, čo sa týka nášho oficiálneho fanklubu, byť oficiálny znamená, že sme priamo spolupracujeme s Realom Madrid ako s klubom. Museli sme vypracovať stanovy a preložiť ich do španielčiny, čiže my sme oficiálne aj vedení ako fanklub u nich v Španielsku, v Madride. Overiť si to môžete kľudne aj keď si dáte realmadrid.com, tak v sekcii fanklubu, ak dáte Slovensko, tak tam nás nájdete. No a vyplývajú z toho rôzne benefity. Tým, že sme takto úzko spolupráci, tak samozrejme dokážeme pre našich členov fanklubu zaobstarať lístky na zápasy, či už domáce, či už vonkajšie. Organizujeme rôzne zájazdy, akcie, rôzne aj charitatívne činnosti. To znamená, že trebárs aj naposledy sme vydražili dres s podpismi Realu Madrid za 1866 eur, čo sme venovali potom Svetielku nádeje v plnom rozsahu. Takže venujeme sa v podstate aj takýmto aktivitám a to vďaka teda klubu. Nám oni akože poskytli aj ten dres, takisto aj rôzne iné, aj plagáty napríklad nám zvyknú poskytnúť. Takže voľne sa venujeme v podstate, to je aj filozofia klubu. Takisto aj Real Madrid má ako keby nadáciu, Fundación Real Madrid, to je vlastne najväčšia z tých klubov, ktoré majú. My sa tiež akože snažíme byť najlepší a najväčší aj v tejto charitatívnej činnosti. A nepoznám v podstate nejaký fanklub alebo niekoho, kto robí takúto charitatívnu činnosť v tomto smere ako aj my. Takže to som rád, že vieme takto vyhovieť aj zároveň aj pomáhať. Čiže členom vyhovieme tými lístkami a dá sa povedať, že ostatným alebo takým, čo potrebujú pomoc, dokážeme pomôcť. Či už finančne alebo nejakým iným spôsobom vďaka tým aukciám napríklad. Matej, prejdem na teba. Teba už fanúšikovia fotbal netradične poznajú tvoje názory, ale tak môžeš to niečo možno pre fanúšikov Hala Madrid, ktorí tu doteraz nechodili, nejako priblížiť svoju činnosť, ale kto si, čo si? Tak ja som začínal s písaním článkov práve na Hala Madrid, vďaka Marekovi a ešte Vladovi Dančíkovi. Vlastne, takže to bol taký odrazový mostík k tomu, čo robím teraz. Kvázi sa venujem tým, že píšem články, som kvázi novinár športový a od malička fandím Realu Madrid. Som členom fanklubu, teda aspoň myslím, že tam mám tento rok členstvo. A takisto som bol práve cez Mareka, cez Hala Madrid, cez Lapeňa na niektorých zápasoch Realu Madrid. Takže vlastne to je tak skrátke a párkrát ste si ma už pozvali sem, takže fanúšikovia asi vedia, čo odo mňa čakať. David, tvoje slovo, tvoje nejaké povinnosti, čo sa týka Hala Madrid? Tak ja v rámci štruktúr Hala Madrid pôsobím ako redaktor, to znamená, venujem sa písaniu článkov. Dostal som sa k tomu nedávno, vlastne oslovil som Mareka, ktorý hľadal do redaktorského týmu nejaké nové osoby,
Veľmi ma to chytilo. Zatiaľ dúfam, že Marek je s mojou prácou spokojný. Snažím sa prispievať aj vlastnou tvorbou. Myslím si, že ak človek chce nejakým spôsobom prispieť komunite, či už futbalovej alebo klubovej, v našom prípade v rámci Realu Madrid, tak ak sa chce angažovať, tak som to videl vlastne ako nejakú správnu cestu, ako začať. Čiže som pomerne nová postava v týchto vodách, ale tak určite by som tu chcel zotrvať čo najdlhšie. Dobre, takže toto bol nejaký úvod v rámci prvého podcastu. Poďme sa už pozrieť na nejaké témy, ktoré tu dneska máme nachystané. Keďže nedávno skončilo prestupové obdobie, máme akurát reprezentačnú prestávku, tak sa budeme venovať hlavne tomu prestupáku, tomu, ako si tam viedol, respektíve neviedol Real Madrid. To bude taká nosná téma, samozrejme pozrieme sa na možné nejaké slabiny Realu Madrid, čo možno Real Madrid mal a nevyriešil a mohol vyriešiť. No a taktiež samozrejme bude tu aj taká veľká téma Kylian Mbappé, keďže to tak rezonovalo hlavne v posledných dňoch, týždňoch. Lietali tam ponuky, lietali tam milióny, takže vieme, že Mbappé neprišiel, no a uvidíme, aký na to názor budú mať chlapci, čo si myslia o tých ponukách, či ho tam chceli, či ho tam nechceli. No a ešte keď zvýši čas, tak máme tu aj nejaké očakávanie od sezóny, čo chlapci očakávajú. Takže taký, myslím, že taký typický podcast, na ktorý ste fanúškovia futbal netradične zvyknutí, hlavne teda po prestupáku. Takže ak by sme to nejako mali zbilancovať, tak Real Madrid kúpil v poslednom dni Eduarda Kamavingu za 31 miliónov, no a taktiež prišiel David Alaba zdarma, to je už veľmi známy prestup. My sme sa o tom už s Matejom veľakrát bavili, ale chlapci Marik a David určite k tomu niečo povedia. No a čo sa týka odchodov, tak Rafa Varane, Martin Odegaard, Brahim Diaz na hosťovačku do AC-čka, Sergio Ramos, Kubo do Majorky a taktiež odchádza aj Alvaro Odriozola. Takže začnem, Marek, tebou, aby sme si takto poporadi pekne. Prichádza Kamavinga, prichádza Alaba. Môžeme sa teda začať tým Alabom, ty si sa k nemu ešte takto verejne pre fanúšikov nevyjadroval, takže ako hodnotíš príchod Davida Alabu do klubu? No ako už vieme, tak vlastne odišli od nás dva piliere obrany, dva tie hlavné piliere, Rafa Varane a Sergio Ramos. No a potrebovali sme vyriešiť potom otázku náhrady, hlavne teda za nášho kapitána Sergio Ramosa. No a myslím si, že vzhľadom na to, čo trh ponúkal, respektíve aj na možnosti, ktoré aktuálne máme, tak hodnotím samotný prestup Davida alebo veľmi pozitívne. Lebo je to už veľmi skúsený obranca, hrával na stoperskej pozícii, má tie vodcovské schopnosti, takže myslím si, že vzhľadom na ten trh, čo nám ponúkol, tak je Alaba asi tou najlepšou voľbou. Samozrejme, veľký benefit toho celého je, že prišiel zadarmo. A myslím si, že zase tie vodcovské schopnosti, ktoré boli určite v rámci Sergia Ramosa veľmi, veľmi dôležité v našej kabíne, tak nebude to úplne 100% rozsahu, ale myslím si, že ten David Alaba pomôže tej šatni a zastupí toho Sergia Ramosa, aj keď hovorím, že asi nie úplne v tom 100% rozmedzí. Takže necháme sa prekvapiť, ale myslím si, že David Alaba môže pomôcť obrane Realu Madrid, hlavne po tých dvoch odchodoch. Mm-hmm. Myslím si, že sa tam tak akože dokážu prejaviť tie vodcovské schopnosti, keďže David Alaba je nový hráč a vlastne neviem, či teda pozná jazyk, skôr si myslím, že nie, ale bude takým nováčikom v týme, že myslíš, že už okamžite príde a dokáže aspoň z 50% nahradiť Ramosa? No, ak sa bavíme o nejakých 50%, tak ja som si to všimol teraz vlastne v poslednom zápase, neviem, ak ste pozerali, tak prvýkrát hral vlastne na tej stoperskej pozícii, lebo však chýbal Mendy, Marcelo, čiže Alaba ho tam zastúpil. V poslednom zápase hral na tej stoperskej pozícii a tam som si už všimol také tie ako keby vodcovské schopnosti, čiže môže začať aspoň na tých 50%, tak to by som bol veľmi rád, aj keď to je ešte takto, že predčasné hodnotiť, ale zatiaľ, čo si tak myslím, tak na tú polovicu je to reálne, že už môže naskočiť. Je to vlastne taký typ hráča, že aj v tých prvých zápasoch, keď hral, alebo aj v tom prípravaku, že
Myslím si, že na základe tých skúseností, ktoré má, tak nepotrebuje nejaký veľký čas na adaptáciu. On proste príde, hrá a potom nepríde mi to, že nejak by potreboval, ja neviem, čas na to, aby zapadol do toho týmu. Aj tak pôsobil dosť sebavedomo, akože boli tam nejaké ešte priestory na zlepšenie, to určite, ale to príde časom a myslím si, že spolu, aspoň z polovice, tak zo začiatku zastupí toho Serchia a nechajme sa prekvapiť potom, možno ak sa budeme baviť niekedy v októbri, v novembri, to už budeme vedieť aj zhodnotiť reálne, že či to tak aj je. Matej, ty sa Alabovi už vyjadroval viackrát, ja už tak sa viem, čo môžem očakávať, ale tak predsa je to prvý podcast, tak nejako nám zhodno toho Alabu a možno kľudne môžeš pridať aj to, ako na teba pôsobí po tých prvých, myslím, troch zápasoch, čo máme za sebou. Úprimne ti poviem, že ja si už nepamätám, čo som o ňom hovoril, ale asi budem mať rovnaký názor aj teraz. No tak vzhľadom na tie odchody Ramosa a Varana, tak ja súhlasím asi o všetkom s Marekom. Aj keď, čo si spomínam, tak som si nechcel pripustiť v tom poslednom podcaste pred letom alebo počas leta, že obidvaja odídu. Ale tým, že odišli, tak je to vlastne ideálny prestup pre Real, navyše zadarmo. Neviem si predstaviť, že by na miesto nich neprišiel ani jeden hráč, takže tá kvalita na jeho strane je naozaj veľká, však Bayern patril dlhodobo medzi najlepších hráčov, najlepších obrancov na svete. Dokáže zahrať naľavo, v strede, dokonca Bayern hrával chvíľu aj v zálohe, aj keď to neočakávam, že tam by hrával. Ale vzhľadom na to, že odišli tí dvaja kľúčoví hráči, tak je to v rámci možnosti top posila. Myslím si, že v ideálnom futbalovom veku, akože má už okolo 30 rokov samozrejme, to už je taká hranica, ale pri takom hráčovi sa nedá povedať, že by teraz išiel výkonnostne dole, určite má ešte niekoľko sezón na top úrovni pred sebou a čo sa týka tých vodcovských schopností, tak vrajím to, čo Marek, nedá sa povedať, že by 100% nahradil Ramosa, myslím si, že to sa ani nedá. Ale určite tam zapasuje ideálne do tej obrany. Bude zaujímavé teda sledovať, ako bude Ancelotti využívať, keďže vieme, že médiami prešli aj tie informácie, že Mendy by možno hrával stopera a tak ďalej, ale to sa uvidí počas sezóny. Takže teraz o tomto ešte skoro hovoriť, ale určite je to veľmi vítaná posila pre mňa a myslím si, že pre všetkých fanúšikov Reálu. Ako na teba možno pôsobil v tých prvých troch zápasoch? On tam nastúpil, myslím, trikrát na ľavej obrane. Bolo to ideálne? Tak samozrejme Real mal pomerne dobrý vstup do sezóny. Mne sa hlavne v tom zápase z Levante ešte nepáčila tak tá defenzíva, ale to neznamená, že to nebude lepšie. Boli tam vlastne všetky tri góly po individuálnych chybách a vlastne Alaba zapríčinil ten jeden gól, ale ak si spomínam, tak to bola taká odrazená lopta, že za to veľmi nemohol po tej štandardke. Kvázi o to iba trafilo, nevidel to, takže ten gól nepripisujem ako jeho chybu, ale tak určite bude potrebovať ešte pár zápasov, kým sa úplne zžije s tým tímom, ale myslím si, že to začína dobre. Nemohli sme hneď čakať, že vyhrá každý jeden súboj a bude mať číslo ako Van Dijk v Liverpoole, ale proste som z neho, nedá sa povedať, že prekvapený, ale proste je to tak, ako by som o ňom možno aj očakával, že zahrá si to svoje a pôjde to zápasmi určite na hlavu. David, čo ty a David Alaba a možno tie výkony v prvých zápasoch? Tak myslím si, že David Alaba začal, ako chlapci hovorili, na ľavej obrane. Pre niekoho možno pre ľudí, ktorí nepoznajú Ancelottiho, to bolo prekvapenie, ale ja si myslím, že a ak niekto sleduje futbal dlhodobejšie, tak určite fanúšikovia vedia, že počas Ancelottiho pôsobenia v Bayerne David Alaba odohral, myslím, že najviac zápasov práve na pozícii ľavého brancu. A čo sa týka tej výkonnosti v úvodných zápasoch, myslím si, že solidné predstavenie Davida Alabu. Chlapci hovorili, doplním, že je to proste profesionál, taký hráč, príde a hra. Na druhej strane oceňujeme tiež to, že Alaba chcel hrať za Real Madrid. Chvíľu sa špekulovalo, že by možno radšej hral v strede, že by išiel do Paríža, kde by ho viac tlačili do stredu, ale aj napriek tomu si vybral Real Madrid, aj keď vedel, že musí podstúpiť, dá sa povedať, tú
ako keby svoju vlastnú, alebo bude ukratený o to, že v strede sa vyskytovať v sezóne určite nebude. Po príchode Kamavingu už 100% nie. Ty si sa pýtal na výkony. Na stoperovi sa mi páčil viac, musím povedať, ako na ľavej obrane. Na tej ľavej obrane bol dosť produktívny smerom dopredu, vytváral aj gólové šance, ale myslím si, že tejto úlohy sa v tejto sezóne zhostia iní hráči a Alaba bude oveľa platnejší v strede a v mojich očiach ideálne s Militaom. K tomu som sa práve chcel dostať, že vlastne prichádza iba Alaba, jeden futbalista, a odišiel Varane a Ramos. To je akože, by som povedal, že obrovská strata, pretože vieme, Varane Ramos to bola neoddeliteľná súčasť, proste zohratá dvojica, ktorá spolu nastupovala pravidelne. A teraz tam prichádza úplne nový Alaba, hráč, ktorý nikdy nehral španielskú ligu, nikdy nehral s tými spoluhráčmi, asi nikdy nerozprával španielsky, iná krajina, iná kultúra, všetko nové. No a popri ňom bude nastupovať Brazílčan Militao, ktorý mal ku všetkej úcte, poviem to, výborný alebo nadštandardný, hlavne ten druhý polrok tej minulej sezóny. Že Marek, nebojí sa, že proste úplne nová stoperská dvojica, ktorá spolu nikdy nehrala, Alaba úplný nováčik v týme, Militao, OK, nie je nováčik, ale za, ako nemôžeme ho považovať za nejakého skúseného hráča Realu Madrid, akože nemá toho odohrané až tak veľa na tej stoperskej pozícii. Nebojí sa, že by tam mohlo dochádzať k nejakým kiksom veľkým, zbytočným stratám bodov, že je toto vyriešené správne, že odišiel aj Varane, aj Ramos? Chlapci majú nastavenú laťku vysoko, určite. Dosť. A budú to mať ťažké. Vyššie už sa asi nedalo, no to sa asi zhodnúť. No. A no, vieš čo, takto budeme sa spoliehať možno nejaký taký menší zázrak, aby to v čo najkratšom čase a čo najefektívnejšie akože zaklaplo, lebo pokiaľ nie je zohratá stoperská dvojica, tak to je, myslím si, že aj polovica neúspechu už toho tímu, lebo všetko začína v podstate v obrane a veľmi dôležité sú tam tie zákroky, veľmi dôležité je brániť a zároveň aj zakladať útoky z obranej fázy. Fakt akože budú to mať chlapci ťažké, majú nastavenú laťku vysoko, ale myslím si, že Ancelotti vie, čo robí. Budem sa spoliehať na to, že aby to bolo, aby nastavil tú taktiku aj celkovo tú ich zohranosť tak, aby proste, ja neviem, sme si povedali možno tak o mesiac, o dva, že wow, že super, že vidno tam ten progres, chalani sú zohratí, najmä v tej defenzívnej činnosti, takže áno, máš pravdu, no budeme sa spoliehať na taký malý zázrak, aby sme to proste začali od začiatku už budovať tú novú stoperskú dvojicu. Bude to ťažké. No, bude to trošku ťažké a popravde, ja keď sa pozriem na tú stoperskú dvojicu ako len skrz vyslovenie papier, že Alaba Militao, tak to na mňa nepôsobí takým dojmom, že proste, že tudy cesta nevede. Proste fakt si poviem, cez toto sa dá hrať. Akože niekde mi z toho taký nejaký úplný, že rešpekt, nepoviem si, že no, že tá obrana bude nejako nepriechodná, že to proste bude akože nejaká skala. Takto na mňa akože minimálne na papieri akože nepôsobí. Uvidíme, aká bude realita. Máte podobná otázka na teba. Alaba Militao, bude toto sedieť a čo ak náhodou nie? Čo potom? Tak čo potom uvidíme, ale chcel som ísť od začiatku na tú tvoju otázku. Vlastne nadviazať na Mareka. Ja som už predtým hovoril, že Militao bude hrať tejto sezóne veľkú úlohu a aj keby neodišiel Ramos a Varane, tak si to myslím, že tak či tak by hral, lebo on má tie svoje kvality a myslím si, že ten prechod do Realu Madrid nemal ideálny, na tom sa zhodneme, v Porte ho veľmi chválili, hral veľmi dobre, ale myslím si, že práve že toto môže byť tá jeho sezóna, že dostane šancu, kvázi bude cítiť, že má dôveru Ancelottiho, čo asi aj bude pravda, keďže tam nemá zase veľa iných možností a je tam ešte na čo. Ale určite Ancelotti sa bude spoliehať na Milita a ja si myslím, že mu splatí tú dôveru. A ak pri ňom bude hrávať Alaba, ktorý je skúsený hráč, naozaj vie zahrať na tom stoperovi, tak si myslím, že sa nemáme čo báť. Akurát no, tá zohratosť, hej, ale tak to sa čas neurýchlíme, takže to sa proste potrebuje nejako zohrať, aby si to sadlo. Ale ja sa o to nebojím, aj keď samozrejme, ako hovoríš, tiež keď sa pozriem na papier, je tam napísané Militao, Alaba, nie Varane, Ramos, tak je to dačo úplne iné, ale
Ja sa na ten papier nejdem pozerať a myslím si, že ten potenciál tam Militao má veľký a Alaba napriek tomu, že hrá v novej krajine, tak za tých 10 rokov, čo hrá na vrcholovej úrovni CCA, tak už má to skúsenosti, aby zvládol prejsť z jednej kvalitnej ligy do druhej. Takže si myslím, že sa nemáme čo obať. A navyše tu Nacho, ktorý zahrá dobre hoci kedy, keď je ho potreba. A na druhej strane aj minulej sezóne, aj predtým sme odohrali zápasy, kde Varane alebo Ramos chýbali dokonca aj obidva jedného času. A tiež to neboli zápasy, ktorých cez tú obranu prechádzali súperi jednoducho. Takže ja by som sa to až tak nebál, aj keď to znie horšie, ako to naozaj bude. K tomu, na čo by sa ešte dostaneme, samozrejme, to je taká moja ďalšia otázka, respektíve ďalšia taká možno obava, čo týka tej obrany Realu Madrid. Ale David, ty ešte, ak by si mal niečo doplniť chlapcov alebo nejako ich konfrontovať, čo týka dvojice Alaba Militao, tiež si s tým relatívne spokojný alebo trošičku máš väčšie obavy ako chlapci? Ja by som možno vypichol jednu vec. Vy ste všetci traja spomínali, že respektíve ty si s tým samo začal, že na papieri tá dvojica nevyzerá hrozivo, respektíve nepôsobí tak, že by mala strašiť súperov. Musíme povedať, že Varane s Ramosom hrali v Reále Madrid cirka Ramos 15 rokov, Varane o niečo kratšie, ale to meno si hráč na ihrisku musí vybudovať, ten rešpekt musí získať. To znamená, že Militao je mladý hráč, nemal ešte kedy si vypracovať tú pozíciu, aby sa o súperi báli. To znamená, že nemôžeme na to pozerať z toho hľadiska možno. Zase Alaba nie je taká výrazná postava na ihrisku, ale na druhej strane si myslím, že svoj štandard odohrá vždy. Či má slabší zápas, či má lepší zápas, možno na tom ihrisku nesvieti, ale zároveň nie je ani, nezvykne byť ani tým, na kom to v tej hre páda. To znamená, prirovnal by som, alebo ak by som mohol trochu zabrdnúť do takej úvahy a ja ako taký mladší fanúšik ešte nepamätám veľa prestupov, ale na trase Bayern Real, ak si zoberiem, že prišiel Toni Kroos do Realu Madrid, Ja som z toho prestupu nemal vôbec obavu. Rovnako teraz Alaba. Prišiel Alaba do Realu Madrid a ten hráč proste z Nemecka príde vždy kvalita. Ten hráč proste odohrá svoje. Toni Kroos. Ja si nepamätam, že by ten chlap hral zle. Ten chlap, aj keď nie je výrazný na ihrisku, tak on svoj štandard zahra. A ja si myslím, že toto môže Militaovi veľmi pomôcť a mohol by prerásť Alabu, ak mu Alaba dá potrebný základ. Ako určite dobrý point, čo by som tak ešte možno tak, akože, nie že vytkol, ale ja si úprimne nepamätám, keby, že kedy naposledy, a či vôbec niekedy, nejaký tím vymenil v jednom prestupáku stopérskú dvojicu. Ja viem, Militao je tam už dlhšie, ale on fakt stabilne hráva koľko? 3 mesiace v Reále Madrid. Môžeme ho kľudne považovať ako za nejaký úplne nový článok v tej obrane, v tom strede. Plus ten Alaba je taktiež úplne že nový. Takže toto vo mne bude také, David, akože obavy, lebo keď už sa pozrieme na nejaké iné týmy, ja neviem, napríklad na Manchester City. Bol tam proste Stones, Laporte, menili sa a potom prišiel iba jeden nový hráč ku ním, akože Diaz, a tí ostatní tam už boli s tou ligou, s tým týmom nejako zžití, alebo s tým systémom Guardiolu. To isté aj v iných týmoch, v Chelsea, hej. Proste bola tam nejaká dvojica, prišiel jeden hráč a nejako si to spolu sadlo. Ale toto je úplne akože fakt nová dvojka, poviem to, s minimálnymi skúsenosťami v La Ligue. Takže toto vo mne trošku tak vzbudzuje akože obavy. Tak určite máš pravdu. Určite máš pravdu v tom zmysle, že nezvykne sa meniť celá stoperská dvojica, ale tak musíme trochu aj veriť, že ten Alaba má potrebné skúsenosti a hoci nehral v Španielsku, tak pomôže Militaovi a bude jedným z lídrov týmu. Tak určite treba v to dúfať, treba to veriť. Ako som už povedal, proste stred obrany a možno ešte aj ten brankár je proste kľúč k titulom. Marek, opäť idem k tebe. Okamžite, keď sa pozriem na tú súpisku Realu Madrid, tak vidíme tam tú spomínanú dvojicu Alaba a Militao.
Zhodli sme sa, že OK, môže byť, nie je to síce Ramos Varan, ale OK, môže byť, s tým súhlasím aj ja. Ale čo tie ostatné mená? Je tam proste Nacho, ktorý ku všetkej úcte, ja mám Nacho akože veľmi rád ako hráča, pre mňa to bol vždycky taký, poviem to, španielský John O'Shea, alebo ako to mám nazvať, hráč, ktorý ti proste príde z lavičky, zahrá ti hoci, kde ho postavíš, ale je toto hráč, ktorý má byť prvou voľbou v prípade zranenia, ale po prípade sa kľudne môže stať, že tá dvojica Alaba Militao nebude fungovať. Alaba vy nesadne Liga, Militao stratí tú svoju formu, ktorú mal na konci sezóny. Je Nacho dostatočne kvalitný na to, aby nie v jednom zápase, kedy sa niekto zraní, nie v dvoch, ale aby dokázal odohrať, poviem to, 25 zápasov ako stoper číslo 1 alebo 2 v Reale Madrid? No, máš pravdu. Takto, že z toho krátkodobého hľadiska je Nacho dobrý. Je dobrý z hlavičky, že nastupí, dohrá ten zápas, odohrá ďalšie možno 3-4 zápasy, ale neviem si ho predstaviť ako takého hlavného stopera, ktorý by ťahal nejakú, akože nejak dlhodobejšie túto pozíciu. Minulý, v podstate, kedy v koncu minulej sezóny ukázal tú svoju kvalitu, kde vlastne odohral koniec sezóny väčšinu zápasu spolu s Ederom Militaom, akože tam tie výkony podal dosť kvalitné. Nacha mám rád, je to proste srdciar, aj sa mu predĺžila tento rok zmluva, čo som rád, ale nemyslím si, že na ňo úplne až taký spolach, pokiaľ by sa jednalo o sériu možno 5-6 a viacerých zápasov. Toho názoru som aj ja, že proste na také dlhodobejšiu prácu to nevidím dobre, lebo má tam také tie výkyvy, on keď proste už dlhšie hrá alebo dlhšie sa na neho spolieha tréner, tak už tam vidno také kiksy, také niekedy aj tak ľahko vyprovokovaný, zbytočné žlté karty a nevidím to tiež tak veľmi ružovo, takisto ako ty, Vilko, že proste vidím to také, že na 3-4 zápasy OK, ale na také dlhodobejšie pôsobenie ani nie. Čiže musíme sa modliť, aby tá stoperská dvojica, ešte raz to zopakujem, aby rýchlo zapadla, aby sa rýchlo zohrala a hlavne, aby sa vyhýbala zraneniam. Ešte to by som k tomu dodal, lebo nemáme tam momentálne nejakú takú možno adekvátnu náhradu na také dlhodobejšie pôsobenie na tej pozícii. Matej, ty si v minulom monologu už spomenul toho Nacha, trošku si ho tak akože pochválil. Si s tým úplne v pohode, že Nacho má byť vlastne tou prvou náhradou za dvojicu Alaba Militao, s tým, že už som vlastne vymenoval tie možné minusy, ktoré môžu nastať. Nová liga, nová dvojica a tak ďalej a tak ďalej. Myslíš si, že fakt Nacho dokáže v prípade zlej formy Alabu, zlej formy Militao, náhodou nejakého zranenia dostatočne nahradiť nie že Alabu alebo Milita, ale Ramosa a Varana? V dlhodobom horizonte, samozrejme. Tak. No, súhlasím s Marekom, s tým krátkodobým horizontom. A v tom dlhodobom, no v podstate je to jediná voľba, hej, lebo videli sme Vallecha, ktorý mal byť obrovská hviezda, ale myslím si, že to hráč na Real Madrid nie je. Ale určite Nacho na pár zápasov ideálny, možno sa chytí aj na dlhšie, ťažko povedať, čo sa stane v tej sezóne, ale naozaj je pravda, že ak sa jeden z tých troch Militao alebo Varan zraní, alebo bude podať horšie výkony, tak v dlhodobom horizonte to môže byť problém, aj keby sme sa bavili nielen o tom, že či Nacho bude hrať dobre viac zápasov, ale celkovo o tom, že by nám ostali dvaja stopery, čo je pri nabitom programe Reálu, ktorý zase bude, ako vždycky, dosť problém. Ak by mali dvaja stopery odohrať každý týždeň dva zápasy, videli sme aj minulé sezóny, že aj Zidane sa to, aj keď veľa nestriedal, tak aspoň tých stoperov sem tam vymenil, že dal tam šancu. Ale zase ďalšia možnosť je taká, že tam možno bude hrať takto iný. Vieme, že ten Mendy bol spomínaný ako stredný obranca a ja si myslím, že by to nebol úplne zlý nápad, ak to bude nutné, keďže na ľavo je viac možností. Je tam ešte Marcelo a mladý Miguel Gutierrez. To by sme sa potom tiež asi mohli povenovať, lebo aj Marek mi dal čest za pravdu, že to je hráč, ktorý môže byť do budúcnosti veľkou oporou Realu Madrid. Takže záleží to na tom, čo prinesie tá sezóna. Každopádne si myslím, že zranenie čo je len jedného z tej trojice, na čo
Nacho Alaba a Militao bude problém už len skrz tých počtov, koľko ich máme vzadu. Mm-hmm. Samozrejme, nejaké alternatívy tam určite nájdeme, ako si spomenul, Ferlan Mendy je tiež človek, ktorý mi napadne ešte možno aj pred tým Vallechom, pretože vieme o Vallechovi, že vlastne sa nepresadil v Granade ani vo Wolverhamptone, nejakomu to tam nešlo. Pritom ja som ho pred pár rokmi videl o 21. španielskej na vlastné oči a on a Dani Ceballos akože úplne niekde inde. Ako fakt, to bolo niečo neuveriteľné a Vallecho to tam úplne dirigoval, ja som bol z neho hotový, neviem prečo mu to nakoniec takto nejako nevyšlo, ale Mendy určite možnosť, ale je tam tiež opäť veľké ale. Koľkokrát hral Mendy klasického stopera akože v dvojčlenej obrane? Zrátame asi na jednej ruke, možno na dvoch maximálne. No v Reále neviem, či hral. V Reále asi ešte ani nehral. Isti. Práve, nie, práve. No hlavne pri tej konkurencii, čo tam mal, ale myslím si, že je to logická možnosť. Mm-hmm. Ale pravím, uvidíme, či ho tam dá, ale myslím si, že Ancelotti je v tomto smere taký, že môže to skúsiť a môže vymyslieť dať čo úplne iné. Jedného času aj Zidane vravil, že Casemiro môže zahrať stopera pri najhoršom, ale potom v strede pola má to nastúpiť, ale bude tam chýba ten Casemiro ako typická šestka. Ale pravím, to sú len úvahy. Každopádne, ak sa vrátim k tomu Načovi, čo bola aj otázka, tak v dlhodobom horizonte ja sa na Nača asi spolieham, alebo už nemám asi na výber, ale v dlhodobom horizonte by bol problém, keby čo je len jeden z tých obrancov vypadol na dlhšiu dobu. Mm-hmm. To sa zhodneme. Keby, hoci aj ten Načo, keby bol out, už by mohol byť problém. Ešte k tomu Mendymu dodám, určite je to možnosť, otázka, či bude najmä tomu v strede sezóny alebo niekedy vo februári začne vyraďovacia fáza Ligy majstrov, či tam bude vôbec priestor na takéto riskovanie a skúšanie Mendyho v dvojici, hej, že akože samozrejme, keď sa niekto zraní, tak už iná možnosť nebude, ale môže toto padnúť taktiež veľkou katastrofou, pretože hrať ľavého beka a hrať stopera predsa len je trošičku rozdiel a Mendy tam veľa skúseností nemá. Ten Casemiro tiež prípada v úvahu. David, čo ty a načo v tomto dlhodobom horizonte, a kľudne sa môže vyjadriť aj k tomu Mendymu, po prípade k tým ďalším alternatívam na stopera, že fakt tá obrana je proste v tomto smere v Reále akože dosť neskúsená. Tak ja by som možno načrtol jednu zo zaujímavých tém a to je adaptácia hráčov do Realu Madrid, kde by som možno bol trochu kritický, pretože uvažoval som tiež, písal som dokonca článok, že ak Real neprivedie Mbappého, nech príde obranca. Neprišiel Mbappé, neprišiel ani obranca nakoniec. Ja som si veľmi želal, aby prišiel Koundé. Dúfam, že príde v zime, po prípade v lete, lebo ako hovoril aj Matej, pri tak širokom rozpätí zápasov a to dlhodobého hľadiska musí proste prísť kvalitný obranca. Jednak Nacho už naberá aj na svojom veku a jednak Marek spomínal, že zaskočiť áno, ale ak má hrať dlhšie, tak prichádzajú chyby, s tým súhlasím. Na druhej strane som ale rozmýšľal nad tým, že ak by prišiel teraz alebo v rámci tohto prestupového obdobia stoper, tým pádom by logicky asi Militao išiel na lavičku. A zase sme tu. Prišiel do Realu Madrid mladý obranca, ktorého musíme aspoň sa pokúsiť dostať do toho konceptu. Jednoducho, ak by Militao zase putoval na lavičku, myslím si, že by to bol pravdepodobne jeho koniec v Reale Madrid. Respektíve, že by sa nepresadil, maximálne by dosiahol tak na čo úroveň. Čiže určite ja si myslím, že stoper musí prísť bez ohľadu na to, či v zime asi Mbappé ešte nepríde, lebo má zmluvu do leta. Ale tak stopera by som si určite želal. A ešte som mal myšlienku k tomu Mendymu na stopera, čo tu chlapci začali. Mne sa veľmi pozdával za Zidana a už asi aj Zidan videl, že to nevyzerá dobre ku koncu sezóny aj s tým Ramosom. Určite už sa skôr aj špekulovalo, respektíve rozprávalo niekde v zákulisí o Varanovom odchode. Mne sa veľmi pozdával ten koncept 3-5-2, ktorý Zidan skúšal, kde Mendy
kde Mendy hral, hral vlastne ľavého stopera. V rámci, áno, áno, a tak, také, taký široký, tak široko pôsobí tým na tom ihrisku potom, keď sú tam tie krídla. Ide to dosť do mody, ale neviem si predstaviť, že by Ancelotti hral 3-5-2 osobne. Mm-hmm. Myslím si, že on sa bude držať svojho systému, ktorý mu dlhodobo prináša trofeje a úspechy, čiže asi tak. Hlavne, ak by začal na tých troch stoperov, tak síce pribudol by tam Mendy, ktorému post toho ľavého stopera akože sedí, ale zase na druhú stranu vždycky by sme riešili to, že tých stoperov je proste málo. A vlastne by sme ešte viacej preťažovali toho Mendyho a chýbal by nám možno ľavý obranca. Čiže toto asi nie je riešenie skrz nejaké šetrenie stoperov. Práve, že ešte by sme tomu týmu v obrane pridávali. Ale pekne si mi načrtol jednu tému. Marek, Mbappého ešte samozrejme budeme riešiť. Tie ponuky, ktoré tam lietali, myslím si, že posledná údajne skončila na 220 miliónov eur, aspoň čo písal Fabrizio Romano. Je to jedno, 180, 220, 200, je to úplne jedno. Vieme, že nakoniec to neklaplo, z čoho môžeme logicky usudzovať, ak teda Florentino Pérez nejako akože iba nehral nejakú akože hru s tými peniazmi a záujmom Mbappého, že keď tie peniaze mal k dispozícii a nevyužije ich ďalší rok na toho Mbappého, že nemohol sa pokúsiť na konci prestupáku priviesť nejakého stopera, keď už vedel, že ten Mbappé nepríde, pretože tie peniaze asi niekde mal, niekde v prasiatku uložené tých 180 miliónov k dispozícii. Nemohol to prasiatko rozbiť, keď už neprišiel ten Mbappé? Akože nedávalo by to akože zmysel? Pretože teraz je tých 150 miliónov, ak odrátame aj ten príchod Kamavingu, o ktorom sa budeme baviť, akože ostalo fakt niekde akože v špajzi zavesený, alebo na poličke. Áno, áno. Mohol minúť, ale tak ti poviem, Vilko, že pre mňa toto skončilo už, ak to berieme, že situácia bez Mbappého, tak to skončilo nad očakávania. Lebo ja som počítal s tým, že ak nevidie Mbappé, tak nepríde nikto. Hej, čiže aspoň milo ma prekvapil ten príchod Kamavingu. On sa spájal s Realom Madrid už tak dlhšie. Čiže celkom by som to tak zhrnul, že skončila tá situácia bez Mbappého nad moje očakávania, alebo prišiel aspoň jeden hráč. A je jasné, že aby som uvítal nejakého stopera alebo proste nejaké posily aj ďalšie. Ale evidentne, neviem, no tam sa čakalo na toho Mbappého na tú poslednú chvíľu, na koniec leta. Bolo to očakávané, bolo to aj vopred avizované, že to takto skončí. Jednoducho nebol tam už nejaký veľký priestor na to, aby sa začali nejaké rokovania s inými hráčmi. Dokonca ja som písal článok aj s Kamavingom, taký rozhovor, ešte to nebol ten oficiálny pri prezentácii ako hráča Realu Madrid, ale iba také niečo na Twitteri, čo on poskytol, tuším, po tom zápase francúzskej U21. A tam povedal, on sám priznal, že to bola, to v ten deň vzniklo, v ten deň sa to spečatilo a v ten deň bol hráčom Realu Madrid. Hej, čiže to celé akože sa takto v odzovkách upieklo. A nebol tam potom nejaký veľký priestor na príchod nejakých iných hráčov. Čiže hovorím, toto je aspoň také milé prekvapenie a trošku taká menšia náplasť na to, že sme očakávali Mbappého. Jasné, že sa to tomu nevyrovná, ale proste takto to je. No a budeme sa spoliehať na to, že tiež to ešte na zimu až tak úplne nevidím s tými posilami. Možno príde nejaká jedna. Ale skôr na to budúce leto. Tam, ak sa pobavíme o tom, že koľkým hráčom v Reále končia zmluvy, typu Bale, Isco a tak ďalej, čiže tam sú hráči, ktorým končia zmluvy a je tam obrovský predpoklad na to, že klub s nimi už nepredlží, tak máme sa na čo tešiť asi to budúce leto. No, tam sa to všetko vynahradí. Verím tomu, že ten Mbappé klapne, však to bude za chvíľu téma, aj keď trošku som sa z nej musel spamätávať, ale tak dobre, prežijem to, že si to dal do toho podcastu nejak, ale no, asi to budúce leto bude také celkom zaujímavé v podaní Realu Madrid. Peniaze sú odĺžené, dokonca aj ten Kamavinga ma celkom prekvapil, že nebol až taký drahý na tie pomery, že mal len 18 rokov a ročný kontrakt tam bol, brutálne. Tam bol ročný kontrakt. Áno, a on tak aj slúbil tomu svojmu bývalmu klubu, že on neodíde zadarmo, hej, zase, aby sa aj odvačil. Dobre, akože za mňa tento jeden prestup hodnotím pozitívne, pre nás je to obrovský prístup do budúcnosti, ale áno, mohlo to vyzerať aj inak, ale
na základe možno aj tých faktov, ktoré som spomenul, že tam nebol už nejaký extra dlhý čas na tie rokovania, tak aspoň tak toto dopadlo, že aspoň ten Eduardo prišiel. Matej, ako to vnímaš ty? Rozoberali sme teraz tie rôzne mínusy, ktoré môžu nastať behom sezóny, čo sa týka tej spolupráce, zranení a podobne, že nie je škoda, že tam proste Perez posledný deň nehodil, ja neviem, 50 za Paula Torresa alebo za Kondeho, za hocikoho v podstate, nemusíme tu ani tých hráčov menovať, proste za stopera kvalitného, keď tie peniaze akože zrejme mal, keď ich hádzal za Mbappého. Ja mám také tri pointy. Prvý je, že neviem, či si takedy robil prestup do Realu Madrid na poslednú chvíľu. Nerobil. Tam bol asi ten najväčší problém, prečo neprišiel obranca. Neviem, chalani, opravte ma, ak sa mi jedným, vy ste to sledovali lepšie, ale ja som niekde zachytil, že má prísť ešte jeden hráč, alebo spomínal sa ešte jeden nemenovaný hráč na poslednú chvíľu, okrem toho Kamavinga. Áno, to je fakt. A nebol to Mbappé, čiže ja si myslím, že to bol stoper, že Florentino skúšal tých stoperov, ale vieme, že o Kundeho mal obrovský záujem Chelsea, to je inak hráč, ktorého by som si asi najviac prijal z tých dostupných. A navyše Sevilla ho dosť draho chcela predať, že možno aj na tom to padlo. A preto to asi nevyšiel ten obranca, že už na poslednú chvíľu ešte sa riešil ten Kamavinga, Torres vyjadril vlastne záujem ostať vo Villareale, aj keď kvázi to bola skôr reakcia na záujem Tottenhamu, čo sa mu ani vlastne nečudujem. Ale myslím si, že to padlo hlavne kvôli tomu času, že už neostávalo tak veľa času. Na druhej strane možno to mohli riešiť skorej, čo si určite riešili, ale zase tam je tá vec, že čakali na to Mbappého, lebo to bol prestup, ktorý reálne mohol výjsť. A keby za Mbappého poslali tých 200 miliónov, 220, 180, neviem, tak už by si asi nemohli dovoliť toho obrancu. Takže ja si myslím, že nechceli kúpiť obrancu a potom banovať, že Paríž by im za 200 predal Mbappého. Je to jedna z možností. Čiže to časové hľadisko bolo asi najrozhodujúcejšie v tom, že neprišiel žiadny obranca. Ale ak teda chceme súcitiť s fanúšikmi Arsenalu, tak ešte je David Luiz voľný, tak ho môžeme skúsiť. Veľmi kvalitný. Ale myslím si, že tak zle na tom ešte nie sme, len mi to tak napadlo, že je tam ešte pár voľných hráčov, takže možno stáde skúsiť, ale to skôr nie. To by som možno na FIFA zobrala potom opravdu pár drobných. Ja nikam. Tak voľný bol dlho napríklad Boateng, ten už ale podpísal niekde kontrakt a už tam asi... Ten hráč mi aj nenapadol, ale myslím si, že inak teoreticky, hej, teraz keď o ňom hovoríš, tak to by tiež nebolo úplne najhoršie. No, ale už je akože mimo, ale z tých voľných asi už aktuálne nikto. To boli všetky tri pointy, alebo ešte máš ďalšie dva? Ešte tam bolo jedno k 3-5-2, ale to si nechám na inokedy. Dobre, to si ešte ulož v hlavičke, postará si to. A som videl, že si sa smial pri tom, keď to David spomenul, takže to bude zaujímavé. To je taký interný humor, ale chcel som to trošku, nie že rozpitovať, ale chcel som to previesť na našu tému, ale nechám si to na inokedy. Dobre, tak to bude veľmi také záhadné. 3-5-2, rozoberieme to niekedy inokedy. David, čo ty a tie neposily a to už spomínané tretíkrát ružové prasiatko so 150 miliónami? Alebo možno krabica od šampanského so 150 miliónami. A to si neprebral. Ja si myslím, že koniec koncov ja ti ani neviem. Mbappého sme potrebovali určite. Real potreboval hviezdu. Jednak z marketingového hľadiska hviezdu potrebuje liga, hviezdu potrebuje klub. Tie peniaze by sa určite z Mbappého vrátili za rok, dva, tri, to je jedno. Určite by sa tá investícia vrátila do toho hráča. Niekomu sa možno môže zdať 200 miliónov veľa, akože je to veľa na to, že to je hráč, ktorému končí zmluva, ale ja si myslím, že mohol prísť na druhej strane vybavovať takého hráča posledný deň prestupového obdobia, no nezávidím Reálu. A postoj Paríža ma trochu sklamal, pretože Real Madrid pustil niekoľko kvalitných hráčov do Realu Madrid. Keď si zoberieme Hakimiho, zoberme si napríklad aj Ramosa. Sice Ramos bol voľný hráč, ale tak je to náš kapitán, čiže je to náš hráč. A
myslím si, že mohlo sa to vedenie Paríža trochu zachovať inak. Ale tak nakoniec potom im to Florentino vrátil tým, že im vyfúkol Kamavingu, čiže to mi tak trochu pozdvihlo potom chuť po tom nevydarenom prestupe. Ak by som k tým stoperom, tak zhodol by som sa s Matejom. Ja som si tiež veľmi želal Kundeho do Realu Madrid. Niektorým fanúšikom, respektíve časti fanúšikovskej základne sa možno Kunde nepáči, lebo je malý. Ja si myslím, že už by sme takéto tie staré tradičné zásady z 90. rokov, že stoper musí byť veľký, urastený, mohli nechať bokom, a Kunde na to, aký je malý, myslím, že neviem, či nevyhral, proste má vysoké číslo, čo sa týka vyhraných hlavičiek v La Ligue. Zdá sa mi, že je to úplne najviac. Môže byť, nepoznám presný údaj. Je silný, je rýchly, ja si myslím, že by bol výbornou posilou. Je to hráč v rámci ligy, to znamená, že pozná súťaž, nebol by problém s adaptáciou. Škoda, že neprišiel, ale neišiel ani do Chelsea. To znamená, že verím, že Perez o ňo zabojuje, keďže peniažky sme odložili a Mbappé by mohol už prísť ako voľný hráč. Čiže ten balík peňazí by sa mohol preinvestovať do iných častí mužstva. Ako spomínal Marek, zmluvy končia viacerým hráčom. Špekuluje sa o tom, že musíme priznať, že hráči ako Asensio, Vázquez, Bale a mohli by sme menovať ďalej. Ja si myslím, že už kvality na Real Madrid strácajú, respektíve možno už ani nemajú. Bale teraz trochu ožil, dal hat-trick. Na ihrisku pôsobí lepšie, mal pod Zidanom určité problémy, ale ja si myslím, že s takými hráčmi už do budúcnosti, čo sa týka prestavby tímu, netreba počítať a treba sa obzerať po trochu iných možnostiach. Uh-huh. Tak určite prestavba už asi začala, možno aj skôr. Prišiel ešte práve v ten posledný deň ten Kamavinga, 18-ročný stredný záložník z René za 31 miliónov. Obrovský talent, ktorý hrá League One, myslím, od 16 rokov. Sice ja som niekde akože čítal, že ten minulý rok akože bol fajn, ale akože až tak ďaleko sa ten Kamavinga za ten oproti tomu predchádzajúcemu roku až tak neposunul. Každopádne aj tak v 16 rokoch hrať League One pravidelne každý zápas možno na trošku nevďačnej pozícii v slabšom týme, tak asi sa tam nedá úplne že hviezdiť každý zápas, to musíme uznať. Marek, čo v tebe tento prestup nejaké vyvolal, nejaké emócie, bol si rád, nebol si rád? A možno taká ešte ďalšia otázka, aby sme to tak trošku dali do jedného, že ako minutáž očakáva, že bude mať Kamavinga v tejto sezóne? No ja som to už spomínal, že mňa ten prestup potešil, lebo ja som tak Kamavingu začal, nemám ho úplne prelustrovaného, nemám ho nejak extra nasledovaného, to sa priznám, ale začal som ho tak vnímať, keď sa prvýkrát začínal spomínať spojitosti s Realom Madrid, a to bolo už tak asi minulé leto, plus minus. Je to veľmi vyspelý hráč na svoj vek, však on má už tuším aj odbitý debut aj vo francúzskej reprezentácii. Mačkovej. Áno. A je akože, hovorím, že na svoj vek je veľmi vyspelý, je veľmi dynamický, má skvelú kontrolu lopty, dokáže rozohrať, akože mám napozerané aspoň tak, že videá, teraz som si tak viac akože navníval, viem, že to nie je úplne smerodajný výstup, ale minimálne aj z tých videí môžeš si urobiť ako keby taký obraz, že čo od neho môžeš očakávať, čiže ja som si až tak viac začal študovať teraz, keď sa ten prestup potvrdil, lebo s tým som absolútne nepočítal, že toto leto príde. No a čo sa týka tej minutáže, tak dneska som akurát písal článok o tom, že to môže byť zároveň aj konkurencia pre Fede Valverdeho. Určite áno. Ten Kamavinga je stále v tom svojom veku ešte tak, že nevieme presne povedať, či bude skôr obranne ladený alebo útočne. Hej? Lebo on je dobrý aj v jednom smere, aj v druhom smere. Ja by som práve preto očakával, že niečo bude niečo medzi. Mm-hmm. Môže byť, že dostane príležitosť aj skôr na také tie defenzívne úlohy, možno potom dostane akože nejaký ten priestor aj na tú ofenzívu.
Uvidíme. No, ja očakávam to, že minimálne tú šancu určite dostane. Nebude hrať nejak úplne pravidelne, ale ak sa pozrieme teraz aj na Tonyho Kroosa, Luku Modriča, už teraz je tam taký ten náznak, že už nejaké zranenia asi budú, hej, aj keď nechcem to privolávať, ale už začiatok sezóny je taký, že obaja Luka Modrič dokonca ani nastúpi ani v zajtrajšom zápase Chorvátska, už to oficiálne oznámil aj tréner Dalič, takže myslím si, že ten priestor tam dostane a tú minutáž si tak netrúfam odhadnúť, lebo vieme, aké je to, ja neviem, no však aj ten Ancelotti, vieme, že teraz prefuruje dosť aj Iska. No práve. Máme tam Valverdeho, máme tam, myslím si, že Valverde bude v tom rebríčku asi najvyššie, druhý bude asi Isko, Kamavinga bude asi takouto treťou prioritou na tú náhradu, ale môže sa prepracovať potom aj na taký ten vyšší stupeň. Takže asi tak, no nepočítam s tým, že bude hrať nejakú extra minutáž, ale svoju príležitosť určite dostane. Akože myslím si, že ten Ancelotti tam týchto mladých borcov začne postupne zapracovávať, lebo však vieme, no Toni Kroos má svoj vek, Luka Modrič má svoj vek, potom je tam Casemiro, ktorý na tej svojej pozícii momentálne nenahraditeľný, je to aj najcennejší hráč Realu Madrid, takže myslím si, že aj Kamavinga ide do toho s tým, že si potrebuje počkať na tú svoju šancu, ktorá určite príde a určite to bude v tejto sezóne nejaká výraznejšia úloha, čo si ja osobne úplne až tak nemyslím, ale v perióde možno 1-2 rokov môže zohrávať už dôležitú úlohu a to sa stále bavím o tom, že bude mať len 20 rokov, čo je úplne geniálne, takže pozitívne hodnotím tú posilu určite. Nebolo by vzhľadom na to, čo si povedal, že možno tá minutáž nebude až tak veľká, urobiť to, čo sa vlastne jeden čas aj trošku riešilo v médiách, že tak vlastne to bola taká prvá alebo možno druhá správa, ktorá vyšla v súvislosti s Kamavingom a Realom Madrid, že nebolo lepšie toho Kamavingu kúpiť a nechať ho ešte dohrať v tom René túto sezónu? Pretože keď sa pozrieme na ten stred poľa Realu Madrid, tak ak s Kamavingom rátame miesto Casemira, ku všetkej úcte ku Kamavingovi na Casemira nemá. To sa zhodneme, samozrejme nejaká rotácia už bude potrebná, ale na neho nemá. To sa asi zhodneme. Namiesto Kroosa tam máme Valverdeho, Valverde môže byť aj miesto Modriča. O čo mi ale ide, že Modričovi zrazu robí konkurenciu aj taký hráč ako je Isco a Asensio, ktorých Ancelotti využíva v strede poľa. Tým pádom aj tam získame nejakých hráčov a zrazu zistíme, že ak nerátame ten ofenzívny post Kamavingu, tak máme na dva posty možno 5 hráčov, ak teraz tak dobre rátam, že dostane fakt ten Kamavinga tam nejaký priestor? Akože ja to fakt tiež nevidím veľmi akože ideálne. Preto mi príde fajn rozmýšľať tou možnosťou, že či nebolo predsa len lepšie toho Kamavingu nechať hosťovať. No, toto súvisí určite s odchodom Martina Odegaarda, s ktorým Ancelotti počítal do sezóny. Aj ona ich chcela, aby zostal, len potom Martin sa rozhodol tak, ako sa rozhodol, čo zase úplne chápem. Že tiež tam nemal takú výhliadku možno nejakej veľkej minutáže. Ale Ancelotti ho tam chcel, možno aj počítať s tým, že tí dvaja hráči, Kroos, Modrič, majú svoj vek, nebudú už až tak možno fyzicky na tom úplne najlepšie. Predsa to oni nie sú asi Cristiano Ronaldo alebo tak, že by tam mali tú starostlivosť, aký Luka Modrič zase, neviem, nevnímam na ňom, že by mal už 36 rokov, ale predsa len, no, treba sa pozerať do tej budúcnosti a myslím si, že hovorím, toto súvisí s tým odchodom Martina Odegaarda, že on sa rozhodol sám, Ancelotti to aj povedal, aj potvrdil na oficiálnej tlačovej konferencii, že Martin sa takto rozhodol, že odíde do Arsenalu. A tým pádom možno aj to zohralo takú úlohu, že prečo Kamavinga nešiel hneď na, alebo respektíve prečo ešte nezostal na hosťovaní, trebárs tom Rennes. Hej. Čiže s týmto to určite súvisí, že Martin odišiel a Ancelotti tam chcel proste nejakú alternatívu za týchto veteránov našich. Matej, ako to vidíš ty s Kamavingom, ako hodnotíš jeho príchod a ako vidíš jeho minutáž? Bude pre neho Real Madrid to najlepšie miesto na rozvíjanie tak obrovského potenciálu v tak nabitej konkurencii v strede poľa s tým, že tam je proste tá klasická trojica Casemiro, Kroos, Modrič, ktorá tu je už a nie je odkedy, veľmi dlho. Tak podľa mňa pre Kamavingu ako pre hráča je to asi najhoršia možnosť. Ja to tak vnímam. Ak teda dáko extra nezažiari, že hneď vyskočí raketovo hore, tak si myslím, že tá minúta až nebude s ňou spokojný, keďže okrem tých troch je tam samozrejme Isco,
a bude to mať určite náročné sa dostať do tej zostavy, ale zase ak pôjde tak hore, že by bol lepší ako títo chalani, títo hráči, tak si myslím, že sa môže odraziť a práve v Real Madrid ukázať, čo v ňom naozaj je, ale myslím si, že stále má málo rokov na to, aby už teraz bol nejakou pevnou súčasťou tej základnej zostavy, ale myslím si, že dostane priestor v zápasoch proti Šerifu Tiraspol v Lige majstrov napríklad, alebo v nejakom pohári, že v týchto menej atraktívnych stretnutiach. Takže tam určite bude hrať, myslím, že bude veľa záležať od toho, ako bude mať tú adaptáciu na Real Madrid, a to je veľmi dôležitá vec, lebo vieme, že aj od Odegaarda sme si sľubovali veľmi veľa a nedopadlo to úplne ideálne. Teraz navyše už definitívne odišiel, takže dúfam, že to nebude ten istý príklad. A veľa bude záležať na tom, ako sa chytí, ale ak to mám tak povedať, ako to cítim, tak si myslím, že nebude hrať veľa v tejto sezóne. Ja sa tiež tomu prikláňam teda. Ak teda uvidíme, čo bude potom budúce leto, ale ak by v tejto sezóne nehral dostatočne, čo asi nebude, tak si myslím, že budúci rok ho pošlo dať na hosťovanie. Alebo necháme sa prekvapiť. Skôr teda sa prikláňam k tomu, že pôjde budúci rok na hosťovanie a skôr si napríklad takého Blanka mladého nechá Ancelotti, ten skôr podľa mňa bude žiť s tou úlohou, že je tam fakt taký 5. 6. záložník ako Kamavinga. Samozrejme, bude hrávať. Samozrejme, môžeme sa miliť, kto vie, možno Kamavinga nastúpi hneď po reprepauze v základnej jedenáctke a Ancelotti nám akože jasné, vytrie zrak. Môžu prísť samozrejme zranenia, ako Marek hovoril, ale uvidíme. Samozrejme, sú to iba dohady. David, aký je tvoj dohad na minútaž Kamavingu a kľudne aj na celkovo na ten prestup, že ako to hodnotíš, ty si to už načrtol, že vlastne ste ako keby Real Madrid vyfúkol toho Kamavingu trošku, že trošku ich tak nahnevali. Tak áno, ja by som jeho príchod hodnotil určite pozitívne. Hoci určite sú tu obavy, ako spomína Matej, ale mňa veľmi potešil tento príchod v posledný deň prestupového obdobia, ako taká náplasť, ako som hovoril, za toho Mbappého. Musím sa priznať, že v tej francúzskej lige som jeho zápasy nevidel. Nevidel som ho asi reálne ešte v zápase hrať toho chlapca, ale vraj ma ten hráč obrovský potenciál. Odzrkadľuje to aj vlastne to, ako ho využíval, respektíve v akom rozsahu ho využíval Rennes v tej francúzskej lige. Matej spomínal, že ak sa neuplatní ten Kamavinga, tak pôjde hosťovať a prednosť dostane Blanco. No a tu sa podľa mňa dostávame k tej téme, a to je adaptácia hráčov do Realu Madrid, k čomu som ja dosť kritický. Hoci mám rád Real Madrid a som ich fanúšik, ale myslím si, že Real má problém adaptovať mladého hráča do tímu. A skôr sa vlastne uchyľuje následne k tej pohodlnejšej možnosti a kúpi si už hotového hráča do zostavy. Musím povedať, že Kamavinga, ak bude hrať, bude dobrý. Mne strašne pripomína ten chlapec Pogbu. Marek hovorí, že takí mladí hráči sú dobrí vpredu aj vzadu. Mnoho fanúšikov ho skôr vidí ako náhradu za Casemira, ja ho skôr vidím ako náhradu za Krosa. Tiež tak. A myslím si, že on bude veľmi silný v strede, aj dopredu, aj dozadu. Bude dobrý na lopte ten chlapec, teda ak bude hrať a ak dokáže rozviť svoj potenciál v klube. Stále sme na tom, ak sa nepresadí, pôjde hosťovať, prednosť podľa mňa tiež dostane Blanco. A to vlastne z toho dôvodu, že je Španiel, je to náš hráč, na tých chlapcov sa stále pozerá v klube trochu inak ako na tých chlapcov, ktorí do klubu prídu akože kúpení za peniaze z nejakého prestupu. Aj tí chlapci inak vnímajú ten Real Madrid, pretože pre Blanka hrať za A tým
hoci by Ačkarom mal čistiť kopačky 16-ročný, tak on to bude robiť, lebo jeho sen je byť hráčom Real Madrid. Ja verím, že to je sen aj Kamavingu, ale podľa mňa to nedokáže rozvinúť na také rozmery ako taký mladý Blanco. Adaptácia toho Kamavingu nebude ľahká, ale ja si myslím, že musí hrať. Hoci na úkor Modriča, hoci na úkor Krosa, nechať tých starších hráčov na lavičke a nebať sa dať priestor Kamavingovi. Ak nebude dobrý, stále máme Krosa, stále máme Modriča, dám ho naspäť, ten chlap podá kvalitný výkon, lebo ho poznáme XY rokov a vieme, že s tým nemá absolútne žiadny problém. Pozrime sa napríklad na konkurenciu do Barcelony, aké bolo ťažké nahradiť napríklad takého Xaviho Iniestu, ale po rokoch prišiel mladý Pedri, mne sa Pedri, hoci je z konkurenčného klubu, veľmi páči. Dostáva priestor v klube, dostáva priestor v reprezentácii a ten chlapec enormne rastie na ihrisku a myslím si, že Barcelona má tiež silnú budúcnosť a Real nemôže v tomto aspekte zaspať. A hráči ako Kamavinga, Blanco, Valverde musia dostávať prednosť aj nie iba v zápasoch, ako Matej spomínal, proti Tiraspolu, ale už v čoraz dôležitejších zápasoch prednosť pred skúsenými hráčmi. Hoci ja viem, že to ide možno na úkor kvality trošku dole, ale nemáme podľa mňa na výber a musíme trochu aj zariskovať v tomto smere, pretože ten cross Modričom tu nebudú väčšie. Po toto sa akože ja úplne podpisujem, vzhľadom na to, že ak sa pozrieme na konkurenčnú Barcelonu, tak reálne tam bude dosť možno hrávať Pedri pravidelne v základe, Yusuf Demir 18-ročný, bude hrávať Fati a majú tam ešte tých ďalších mladíkov, ktorí sa výborne akože javili v predsezónnej príprave, videli sme, boli už aj na lavičke, takže v tomto smere Barcelona možno tak trošičku využíva takú tú nepriaznivú situáciu v La Lige, keďže vieme, ako ste povedali, akože reálne najväčšou hviezdou aktuálne La Lige je Karim Benzema. Nič proti Karimovi, Karim je proste strašný král, ale tá La Liga teraz trošku upadala a možno to treba využiť, možno treba trošku zariskovať. Vieme, konkurencia v La Lige, asi najväčší rival Realu bude Atletico Madrid, čo týka boja o titul. A Barcelona tiež bude strácať, ale na druhú stranu, keď si už rozohrá teraz tú budúcnosť svoju s tými mladíkmi Demirom, Fatim, Pedrim a Garciom ako novou posilou, tak o pár rokov z toho môže byť veľmi, veľmi zaujímavý tým a bude z toho ťažiť. Čiže možno by to bolo na mieste hrať, tiež si myslím, s tým Kamavingom. Osobne to neočakávam, skôr očakávam, že Ancelotti pôjde na istotu, pretože v Reále si nemôžeš dovoliť nevyhrávať tituly, len kvôli tomu, že robíš nejakú prestavbu, musíš proste získavať tituly, nech to stojí, čo to stojí. A Kamavinga je výborný hráč, veľký talent, ale stále sa bavíme o možno nejakom risku. Takže neverím tomu, že Ancelotti bude riskovať po tom, čo už skončil v Evertone a možno ani sám nevie, ako sa dostal naspäť do Realu Madrid, že bude riskovať tú svoju stoličku len preto, aby nejako prebudoval Real Madrid. To si ja fakt nemyslím a skôr očakávam, že vsadí na tú osvedčenú kvalitu. Už len vidíme to, že proste dáva hrávať Iska. Nie, že by bol Isko kvalitný, ale proste ide na istotu, dá sa povedať. Nevytiahol tam mladého Blanka alebo nejakých iných hráčov, ale ide fakt na to overené, na tie mená. Takže to je taký môj pohľad. David, ešte sa pri tebe zastavím. Hovoril si, že Kamavinga má teda hrávať. Ako by si teda poskladal ideálnu, akože poviem to, záložnú trojicu Realu Madrid? S tými všetkými posilami aj s tými hráčmi, ktorí tam sú. Tak určite potom prichádza vlastne dilema, lebo tá kvalita tam je a teraz si ma dostal veľmi ťažkou otázkou, ako by som to poskladal. Musela by prísť podľa mňa zmena aj v tom koncepte, lebo nechať zdravého Modriča, ak bude v top forme, alebo ak bude predvádzať to, čo predvádza, alebo zdravého Krosa, alebo zdravého Casemira, to je jedno, a poslať tam Kamavingu, tak podľa mňa bude ťažké aj Casemirovi vysvetliť, že aha, tak počkaj, ty budeš teraz sedieť, lebo my ideme predstavovať mužstvo a ja tam dám Kamavingu.
Čiže buď by sa musela zmeniť formácia napríklad na 4-4-2 a zase 4-4-2 druhého útočníka by neviem kto hral, či by sme tam skúšali Bale'a alebo Hazarda alebo neviem koho ku Benzemovi. Je to ťažká otázka, no buď by musel Ancelotti v tom systéme, čo hraje, nejak vyváženie potom uvažovať o tej minutáži, ale tak je to ťažké. No. OK, staň sa teraz na 30 sekúnd manažérom Realu Madrid a skús to vymenovať. Základnú zostavu? No nie, len tú stredovú formáciu. S tým Kamavingom. Tak ja by som povedal Modrič, Casemiro, Kamavinga. OK. No, nebolo to až také ťažké z tvojej strany. Marek, kľudne sa môžeš aj ty pridať. Stredová trojica alebo štvorica, podľa toho, aká formácia? Ale musí tam byť Kamavinga? Nemusí, to je podľa teba. Si manažerom Realu Madrid na 30 sekúnd. Nie, tak ja by som zostal tak, ako je. Modrič, Casemiro, Kroos. Aj, klasík. OK. Zidane proste. Nestrieda, nič, nerotuje. Matej, ty... Ja by som rotoval, to zase áno. Ja by som rotoval. No, aspoň to. Matej, ty? Ja tam Kamavingu nevidím, ja som to hovoril. Mm-hmm. Ale skôr tam vidím Valverdeho. Súhlasím. On je budúcnosť. Akože nie je to na známky, ale ja by som dostal jednotku podľa Vilka. Mm-hmm. Ale nie, no. Je to ťažké, lebo kvázi Modrič stále zahra svoje. To je pravda. Už niekoľko rokov, takže ja myslím, že tam nie je zlá odpoveď, keď vybereš týchto štyroch a necháš tam Casemira, lebo tak to musí robiť tú čiernu robotu. Mm-hmm. Ale skôr by som tam dal asi Valverdeho. Čiže Casemiro, Valverde, Modrič, alebo Casemiro, Kroos, Valverde? Casemiro, Kroos, Valverde a s tým, že Modriča by som tam púšťal zo striedačky, lebo keď prídeš na 30-40 minút, tak možno otočí zápas. S tým úplne súhlasím, podpisujem sa po to. Som rád, že tam nikto z nás nedal Iska. Hrejte si tú polievočku, chlapci. No a poďme teda, to sú vlastne všetky tie nákupy oficiálne potvrdené. Z tých odchodov Varana s Ramosom sme už vlastne rozobrali pri tom Alabovi. Tam sa nejako nemusíme pri tom už zastavovať. Ale čo mi nedá, keď sme mali ten stred poda, je ten Odegaard a potom sa presunieme k tomu Mbappému. K tomu Odegaardovi nemusíme to nejako ísť až do nejakých detailov, ale predsa len, Marek, nie je škoda, že hráč, ktorý bol pred dvomi sezónami vyhlásený ako najlepší záložník La Ligy, ukázal svoju kvalitu, dokázal, že má na to podľa mňa hrať aj vo veľkoklube, dokonca sa výborne osvedčil aj v Premier League. Nie je škoda, že takýto borec proste nedostal šancu a že miesto neho dostáva šancu na pozícii ofenzívneho záložníka Isco, hráč, ktorý je, poviem to, 3 roky úplne že za Zenitom? Áno, ja by som to rozdelil na také dva pohľady. Ten prvý pohľad je ten akože klubový, alebo respektíve taký vloj pohľad na to. Veľmi ľutujem, že Martin odišiel a veľmi ľutujem to, že nedostal, alebo respektíve bol si vedomý toho, že nedostane toľko príležitostí, ako by si on predstavoval. A mal na to v Real Sociedad, hral naozaj krásne, však aj nám tam strelil gól v tom pohárovom zápase, čiže bol veľmi dobrý, kreatívny záložník. Aj v Arsenale som pozeral prvý zápas jeho teraz, ako sa vrátil a dal tam takú krásnu petičku, takú peknú nahrávku na gól. Hovorím, že je taký rozdielový a to stále je veľmi mladý, čiže je rozdielový v tom strede pola, hlavne do tej útočnej formácie. Ale ak teraz, ako si sa nás aj pýtal na tú stredovú formáciu, tak ak sa ja pozerám teraz čisto na horizont tejto sezóny, tak za tou trojkou si stojím Modrič, Casemiro, Kroos. Pre Odegaarda to už asi nebolo akceptovateľné. Hej? A teraz sa dostávam k tomu druhému pohľadu, že Martin má za sebou niekoľko hosťovaní, niekoľko úspešných hosťovaní, vie poznať tie svoje silné stránky, vie, čoho je schopný. Zároveň oceňujem aj možno takú úplnosť toho Karla, že mu možno tak aj na rovinu povedal, že nech nepovedal s tým, že bude hrať základnú zostavu. No a on na základe toho, však podľa mňa ešte začiatkom leta ani on sám nevedel, že odíde z Realu Madrid, však prišiel taký celkom
nažhavený aj na tú prípravu, na tú predsezónnu prípravu. No a postupom času asi zistil, že ako to je, že by nedostával úplne tie príležitosti v základnej zostave. A potom asi sám uznal, že odíde, že má v tom arzenále miesto. A toto je ten môj druhý pohľad, že úplne chápem to, že sa takto rozhodol. Hej, je to mladý chalan, 22 ročný, ak sa nemýlim. Už má niečo za sebou, má za sebou x hosťovaní a už aj on potreboval možno nejakú takú stabilitu, aj, že kde sa proste udomácni, kde si povie, že tu som ja proste záložník, tuto kreujem tú hru a tuto rozdávam tie lopty, jedna radosť a zároveň dávam góly. No a v Reále Madrid by si toto túto sezónu nemohol povedať. A zase ísť na, ja neviem, 5. 6. hosťovanie, už aj možno z pohľadu klubu to nebolo OK, že možno taký ten image by si možno poškodili. Čiže úplne akože som stotožnený s tým, že Martin sa rozhodol, že odíde. A dostali sme za neho nejakých asi 40 miliónov eur. A nie je to úplne veľa, ale som akože stotožnený s tým, že sa takto rozhodol, ale zároveň to veľmi ľutujem. Veľmi to ľutujem, lebo v budúcnosti nám mohol priniesť niečo. Možno ešte mohol počkať, lebo tú šancu by dostal, ale zase chápem aj to, že tiež keby som jeho roli, tak asi by som nebol úplne OK s tým, že to má hádžu každý rok niekde inde na hosťovanie. Pritom som kvalitný, dobrý, viem to o sebe, viem, čo som schopný. Takže také dva pohľady, ak to zhrniem. Ja osobne veľmi ľutujem, že odišiel, ale zároveň chápem to, prečo sa takto rozhodol. Matej, čo ty a Odegaard a jeho rozhodnutie ísť bojovať o záchranu do Premier League? Prepáč, ak môžem ešte dodať, prepáč Maťo, ešte dodám, lebo ty si sa ma pýtal aj na toho Iska. Toto som nepochopil, prečo je v rebičku pred Odegaardom. Toto nikto nepochopil. Vôbec nie som stotožnený a toto nechápem. Ako mne, Isko, mne napadol jeden scenár, ano? A to je ten, že vlastne Isko je nepredajný hráč, aj tak nebude mať možno nejakú veľkú minutáž. Odegaard je predateľný, tak povieme si OK, tak bude tu ten jeden rok ten Isko. Toto je jediný scenár, ktorý mi napadol. Že fakt Iska reálne nikto nechce, nikto mu nechce zaplatiť tie obrovské peniaze, ktoré má v Reále Madrid. Tak sa proste Real rozhodol OK, pretrpíme tu rok Iska. Sice asi máme slabšieho hráča, ale aj tak nebude hrať až tak veľa. Tak si ho tu necháme, predáme Odegaarda za prachy. Áno. Toto je jediný scenár. Ja fakt tiež nerozumiem prečo. Ale toto je jediné, čo mi napadlo. Toto je aj realita, že za neho reálne neprišla žiadna ponuka za to Iska. Toto je podľa mňa kameň úrazu toho, prečo Odegaard odišiel. Ale už aj keď tu ostal, už aj keby tu ostal ten Odegaard, tak nechápem, prečo Carlo proste preferuje toho Iska. Ja možno ťaží z minulosti, že bol pod ním dobrý, že sa mu najviac darilo, to je pravda. Ale není to už ten Isko a ten chlapec proste potrebuje zmenu. Ja verím tomu, že on má stále tú kvalitu, ale on potrebuje zmenu prostredia, on potrebuje úplne niečo iné a vyskúšať si niečo iné, možno tam sa rozbehne. Mám ho rád aj všetko, ale proste nepochopím to, že bol v tej hierarchii nad Odegaardom. Sorry, že som ti zobral slovo, Matej, ale to som chcel tak dodať. Matej, môžeš ísť, má slovo. Pôjde. A čo sa pýtal? Čo ty a Odegaard a jeho rozhodnutie? Jednak akože rozhodnutie Reálu ho predať a jednak rozhodnutie ísť bojovať o záchranu v Premier League. O víťazstvo od Championship. Alebo v ďalšom roku. Na budúcu sezónu. Ten pohľad Marekov je dosť logický. Až mi to nesedí k nemu, ale nie. nedáva to dosť logiku, že na mieste toho hráča, on asi to tak vnímal, no. Tiež to tak vidím, takže tiež ma to mrzí, lebo myslel som si, že ukáže viac v tom Reále Madrid, že dostane väčšiu šancu. Ale zase na druhej strane, napriek tomu, že mu vyšli tie hosťovania, tak ja som od neho čakal vzhľadom na to, ako bol prehypovaný, keď mal 16 rokov, keď ho všetci kupovali, chceli kúpiť a keď ho húril celý svet, takže už bude ešte lepší hráč, ako je. A neviem, či ja mám teda vysoké nároky, ale čakal som, že bude ešte o niečo lepší. Takže možno mu ten arzenál pomôže a človek nikdy nevie, hej, tak možno v zime z toho arzenálu ujde a vráti sa naspäť, ale to je skôr asi taký sci-fi scenár, ale každopádne bol by som radšej, keby ostal v Reále, ale chápem ho. To, čo povedal Marek, mi dáva dosť logiku. David, poď ľudia ešte.
Ešte teda, ak ostaneme pri tej zálohe, tak ten Isco sa môže chytiť pod Ancelotti. Myslím, že je to jediná šanca, ako sa ešte môže chytiť. Ancelotti je jeho posledná nádej. Ak sa už ani pod Ancelotti nechytí, tak už teda budeme radi, že mu končí zmluva. Za mňa už tých šancí bolo veľmi veľa. A pre mňa najväčšia chyba, čo by mohol Real zrobiť, je to, že by Iscovi teraz vyšlo pár zápasov a dali mu v decembri nový kontrakt. To by bola pre mňa extrémna chyba z pohľadu Realu Madrid. A zvlášť, keby bol ten kontrakt nejako akože prestrelený, čo by kľudne mohol byť, tak dúfam, že takto Real nebude uvažovať a že radšej si počká možno až do konca sezóny. Uvidíme. David, čo ty a Odegaard? Dobre, že odišiel, nedobre, že odišiel, nemal hrať možno aj základ? Tak ja by som sa stotožnil s Marekovým názorom. Ja si myslím, že to povedal úplne správne. Taký hráč musí hrať. V Reále Madrid asi by toho nenahral toľko, koľko chcel. Tiež oceňujem tú úprimnosť Karola Ancelottiho, že mu proste na rovinu povedal, že asi Martin to na základ nebude. Na druhej strane je mi trošku ľúto, že jeho osud v Reále Madrid skončil tak, ako skončil, pretože bol to hráč overený španielskou ligou, to znamená, že v Sociedade hral výborne. Mne sa napríklad v Arsenale až tak nepáčil. A možno, čo sa týka Odegaarda, tak ľutujem možno jedinú vec a to, kde prestúpil. Myslím si, že ak chce futbalovo rásť, tak v momentálnom Arsenale sa to nedá. Naozaj, ten momentálne zloženie toho tímu a to, na akých priečkach sa ten klub pohybuje. Ja myslím si, že ak chcel prestúpiť, že si predstavoval vyššiu minutáž, tak mal si vybrať iný klub, respektíve ak neprišla ponuka z iného klubu, kde sa mu to páčilo, tak v takom prípade nemal ani na výber veľmi, ale je mi to trochu ľúto. Možno doplatil aj na koncept, na herný koncept, pretože v tej klasickej Ancelottiho 4-3-3 Odegaard neviem, či by sa dokázal presadiť. Jednak Casemiro je klasický defenzívny záložník, Kroos je taký, povedal by som, stredný záložník, to znamená, nie je výrazný ani dozadu, ani dopredu, ale je v tom koncepte hernom veľmi dôležitý. A Modrič proste, toho je plné ihrisko vždy aj v 35 rokoch. A Odegaard nenapĺňa vlastnosti ani jedného z troch spomenutých hráčov. To znamená, že Odegaarda vnímam skôr ako klasického ofenzívneho záložníka, ktorý sa pohybuje v tom útočnom priestore pred superovou 16-kou a rozvíja kreatívne šance. Mne strašne pripomínal Mesuta Özila. To znamená, že ak by sa vrátil taký klasický protiútokový futbal, ktorý sa hral pod Mourinhom, tak v takom koncepte Odegaard patrí určite do základnej zostavy a je určite platnejším hráčom ako, dajme tomu, Kroos v takomto koncepte protiútokovom. A v tom, čo sa hraje v Real Madrid teraz, 4-3-3, žiaľ Odegaarda Real dostatočne využiť nedokáže a som rád, že klub opustil, pretože ak chce sa futbalovo rozvíjať, tak potrebuje zmenu. Ak by som mohol ešte k tomu Iscovi, možno ak by počkal, ako spomínal Marek, ten Odegaard ešte rok, tak by sa situácia možno trochu zmenila. To znamená, že ak by Odegaard mal Iscovú hlavu, to znamená, že jeho mentalitu, pretože Isco, podľa mňa, aj keby stratil všetku hrdosť, tak ten chlapec klub neupustí. No s takým platom by som ho neopustil asi ani ja, no. To je zase druhá vec, vieš. To máš tiež pravdu, ale zase si zober, že neviem, ako zmýšľajú dnešní futbalisti, akože za aké peniaze hrajú, tak určite sa nájde aj tá kategória, že je im pohodlné sedieť a brať peniaze. Určite sa nájde aj takáto kategória hráčov, ale myslím si, že ani Isco, ani Odegaard tam nepatria. Hoci niektorí fanúšikovia fakt nemajú radi Isca, ja si myslím, že Isco je hráč, ktorý
ktorý do tejto kategórie peňažožrutov, ak by som to mal nazvať, nepatrí a on chce hrať. A bolo to vidieť aj pod Zidanom, kedy nedostával možno toľko príležitostí, koľko chcel, respektíve tá jeho výkonnosť bola fakt tragická, tak aspoň médiami išli také šumy, že nie je v klube spokojný a spomínali sa prestupy a odchody, nakoniec zostal. Ale ak by som sa mal teda vrátiť k tomu Odegaardovi a urobiť nejaký záver, ak chce hrať, tak je dobre, že odišiel, ale mňa ako fanúšika Realu Madrid to veľmi neteší a ak by som bol jeho otec, brat, tak by som mu povedal počkaj ešte rok. Mm-hmm. Na druhú stranu možno na rok príde zadarmo Pogba a nehral by už vôbec. Samozrejme sú to iba dohady, špekulácie, ale kľudne sa to stať môže. Máme tu nejakú poslednú 15 minútovku, ktorú teraz obetujeme práve nevydarenému prestupu Kyliana Mbappého. Vieme, že Papa Perez tam hádzal ponuky, začalo to na 160 miliónoch, išlo to na 180, fakt sa mi tak zdá, že ten deadline den ja už som nejako nesledoval detailne, ale myslím, že tam padlo aj vyše 200, čo písal Fabrizio. 200 bolo, písal to asi Fabrizio Romano, neuveriteľné prachy. Ja som sa fakt nad tým zamýšľal, keď to vlastne celé skončilo, že kto je viac šialený? Či Perez, ktorý ponúka 200 miliónov za hráča, ktorému končí na rok kontrakt, alebo PSG, že takúto ponuku odmietlo. Fakt toto bolo niečo, čo mi tak prebehlo hlavou, že proste vy ste normálni, akože obidvaja. Neviem, aký máte na to názor vy, ja si skôr myslím, že toho Mbappého ste si želali za akúkoľvek cenu, ale možno sa mýlim. Marek, Kylian Mbappé, škoda, že to nevyšlo a možno kľudne, ak aj máš nejaké informácie, ty to sleduješ asi tak viacej, tak nejaké tie zákulisné veci, že čo tam všetko sa dialo medzi tým Realom a PSG, že tam boli nejaké špekulácie, že oni vlastne ani neodpovedali na ponuky a podobne. Áno, škoda, že to nevyšlo za mňa. Určite, ak ty si dal tú otázku, že kto je viac šialený, tak za mňa sú to tí Parížania, respektíve tí Parížania. Celé to obchodovanie mi prišlo také nelogické, alebo respektíve, že v dnešnej dobe takýmto spôsobom obchodovať, teraz z toho pohľadu, že prídem za tebou a keď už ti dám aj len tých 160 miliónov, tak aspoň slušnosť káže povedať nie chcem viac, alebo nie chod do prdele, alebo proste niečo v tomto štýle. Ale tak dobre, čo čakáme od tých Katarčanov, keď sú zvyknutí obchodovať z ropou a nie s ľuďmi. Takže tu išlo v prvom rade od toho človeka, od toho Kyliana, ktorý má jednoznačne svoj sen hrať za Real Madrid. Jednoznačne ten Paríž mohol za ňoho vybúchať aspoň ako také prachy. Ako také, no na to, že mu rok končí kontakt, tak myslím si, že až lukratívne. Vieš čo, aj si tak povedal, hej, že či je ten Perez taký šialený alebo niečo, ale zase, kedy sme mali taký výraznejší prestup? Posledný bol jeden Hazard, hej, to bolo v 2019, čiže odtedy boli len samé nejaké odchody hráčov, peňažky sa nejaké nazbierali, aj keď bola ťažká doba koronavírusu a jedno s druhým, čiže peňažky boli odložené a začalo sa toto šialenstvo v podstate tak posledné 2 týždne ku koncu leta. No a začalo to tým, že prišla prvá oficiálna ponuka vo výške 160 miliónov eur. Hej, ale neprichádzala odpoveď, kam to vlastne celé začalo, že teraz sme nevedeli, ako keby na čom sme. Ja mám v podstate také zdroje, ktorým celkom dôverujem a v rámci tých španielských novinárov, alebo respektíve už sa viackrát osvedčili tie mená, že to, čo predpovedali, sa aj stalo. Hej, napríklad predpovedal sa odchod Sergio Ramosa, potvrdilo sa to. Predpovedal sa odchod Rafaela Varana, potvrdilo sa to. Tiež tuším aj Martin Odegaard, keď odchádzal, tak ako prvé o tom informovali médiá, nie samotné kluby a tiež sa to potvrdilo. Čiže mám tam pár mien tých španielských novinárov, ktoré sledujem na Twitteri. Ale
Jeden Jose Félix Díaz, ktorý tiež doteraz poskytoval veľmi dobré informácie, tak on sa tak asi popadol najviac, aj keď neznamená to, že teraz ho prestanem sledovať alebo niečo podobné, ale on vyslovene tak sebavedom od začiatku, on ešte posledný deň proste tvrdil, že všetko ide, kluby rokujú, proste ten príchod bude jedno s druhým. Potom som už aj ja začal byť taký opatrnejší v tých informáciách, lebo samozrejme čím sa blížil koniec toho prestupáku, tak tým sa aj u mňa znižovali tie šance, že ten Kylian príde. Veľmi som si to želal. Myslím si, že ten prestup z môjho pohľadu by určite dával logiku. Stál by obrovské prachy, ale sú to prachy, ktoré by som považoval nie za prachy minuté, že si tu kúpim, ja neviem, rožok a idem ho zjesť alebo niečo podobné, ale proste skôr by som to bral ako investíciu, že kúpim si túto zlato alebo si kúpim, ja neviem, bitcoin a jeho hodnota rastie. Hej, čiže tu si kúpim Kyliana, poviem mu, že tu hraj, on by prinášal obrovské, myslím si, že aj dostatok gólov, úspechy, a samozrejme v neposlednom rade aj peniaze z marketingu, z reklam. Bol by to taký, ako keby, myslím si, že aj tie peniaze všetky, ktoré by stál, tak proste by sa zhodnotili, ja si dovolím tvrdiť už, ak nie po roku, tak po dvoch určite, ne? Že by to potom už iba stúpalo. Čiže z môjho pohľadu skôr ten prívlastok, že šialenosť by som pripojil k tomu vedeniu Paríža, že aspoň slušnosť káže, že odpoviem, poviem, že nie, je nepredajný, alebo poviem, že chcem viac. On jednoducho rokovali s Realom Madrid, s najlepším klubom minulého storočia, proste možno nejaká úcta, nejaký rešpekt ku klubu, ktorý má proste najvyšší počet víťazstiev v Lige majstrov, najvyšší počet víťazstiev v La Lige, množstvo trofejí, ktorým sa asi nejaký Paríž nemôže porovnávať, má obrovskú históriu, ktorá Parížu tiež chýba. Tak možno aj z tohto pohľadu by som možno volil takúto taktiku, že OK, je to predsa len klub, ktorý už niečo dosiahol, tak aspoň mu slušne odpoviem, alebo slušne začnem rokovať, že v podstate čo. Však nikto sa nenahneval, že to nevyšlo tento rok, len keby proste by som si tak predstavoval ten prístup tak trošku inak už z týchto niekoľkých vecí, ktoré som teraz vymenoval. Možno nejaká úcta, rešpekt, to je proste to prvoradé. U nich zohralo rolu to ich ego, to proste, že oni majú peniaze, oni nepotrebujú tu pre nich 180 miliónov, ako pre nás možno 10 eur. Dokázali to a ja neviem, ja aspoň tak dúfam, že sa im to možno niekedy tak vráti, ako sa hovorí karma zdarma. Možno v tej podobe, že tí mladí hráči k ním nebudú chcieť chodiť. Proste nestalo sa to prvýkrát aj s tým Kylianom. Vieme, treba s Marco Verratti, keď chcel odísť, ten jeho agent, ja som vlastne aj v tom najväčšom šmundu, keď vlastne prebiehali tie, ani nepoviem, že rokovania, ale proste keď sa tu objavili tie informácie ohľadom toho prestupu Kyliana, tak som písal aj taký rozhovor s tým jeho talianským bývalým agentom, Marca Verrattiho, a on to tak nazval, že proste to bolo niečo neskutočné, že oni v podstate, on vymyslel ten názov pre tých Parížanov, že zlatá klietka, že proste neodídeš nikam, tam si sadni na tribúnu, budeš tam sedieť. Radšej tam budeš sedieť, ako by si mal odísť do iného klubu. Myslím si, že Kylian tak nedopadne, že by sedel na tribúne, ale je to veľmi podobná záležitosť, je veľmi podobná situácia, ale vidíte aj Neymara, to bolo tiež niečo podobné, už bol dohodnutý s tou Barcelonou, padlo to, hej. Veľmi ťažké, veľmi ťažké. Pre mňa je to obrovské sklamanie, ten prístup toho Paríža. Pritom som to považoval, že nehovorím, že mi to bol nejaký že sympatický klub, ale nemal som treba nič proti tomu klubu. Hej. Uznával som to, že dobre, majú nejaké zázemie, majú obrovské množstvo bohatstva. Istým spôsobom som sledoval to, čo ja neviem, čo ako prebiehajú, ako to v podstate prebieha možno v takých iných kluboch, ako sme my Real Madrid, kde majiteľmi sú socios, členovia, hej, zakladujúci proste Real Madrid. Je to niečo iné, ale nehovorím, že som ich úplne uznával, ale minimálne som sledoval to, ako fungujú a nemal som nič proti ním, ale teraz som proste tú mienku o nich zmenil a verím tomu, že ten Kylian príde. Verím tomu, že ten Kylian príde budúce leto, aj keď zase tam sa bije taká informácia, že Leonardo, športový riaditeľ Paríža, zase vyhlásil, že Kylian im slúbil, že neodíde odtiaľ zadarmo. Mm. Čiže zase to nedáva logiku to, že
No rok mu končí zmluva, no není iná šanca ako odísť zadarmo. Tak jedine keby neviem. Podpísal nejaký kontrakt. Dvojročný s nejakou výkupkou. No, jedine. Áno, však ich cieľom je to, aby tam zostal aspoň tie 2 roky, aby proste keď boli majstrovstvá sveta vo futbale v Katare, práve. Bol proste Mbappé hráčom Paríža. Im iba o to ide, to je proste ich jedno cieľ. Ale pre nás čakať proste ďalšie 2 roky na toho Kyliana, podľa mňa, už teraz som si tak povedal, že dobre, ten rok počkám, nejak to vydržím. Ak budem vidieť, že v januári sa dohodli alebo nejaký progres tam, tak budem úplne spokojný. Ale čakať ďalšie 2 roky, to bude otázne. No. Hej. A hlavne to, že maximálnu dôveru mám v toho chlapca, že ten chlapec by bol taký rozdielový v tom reále, aby som to prirovnal aj k tomu Cristianovi Ronaldovi, keď prišiel v roku 2009, proste niečo podobné, ak nie ešte väčšie niečo. Proste. Kto nie, keď nie, alebo kto áno, keď nie Kylian, proste je úplne brutálny hráč, ktorý by do toho reálu podľa mňa zapadol. Každopádne vieme skonštatovať, že Marek je tým Kylian Mbappé aj za 180 miliónov. Matej, budeš tým Kylian alebo budeš tým Vilko, že proste šialené? No ja neviem, skáde máš inak túto vetu, lebo ja som to čítal tiež, len to bolo v angličtine. Takže ty nevieš po anglicky. Asi si sa dvaja zhodli. Ja viem po maďarsky. Marek, nie? Akú vetu? No, že čo je viac šialené, či Real, že ho chcel kúpiť za 200, alebo Paríž, že ho nepredal za 200. Tak neviem, no, kde sa stala chyba. Ale ja si myslím, že to pre Real dopadlo ideálne. Teda v tom prípade, že o rok zoberú zadarmo. Prikláňam sa. Nevrajím, že nemáme 220 miliónov, akože, tak to je pre Real pôjde, ale... A na čo za neho dá 220 miliónov, keď ho môžeme mať zadarmo a môžeme si potom dovoliť ďalšieho hráča. Jedna sezóna možno nebude taká úspešná, ako by mohla byť, ale však fanúšikovia Manchester United alebo Arsenalu tiež o tom vedia svoje. Takže rok prežijeme. Ale ešte do toho ti skočím, že vlastne, ako som už to aj raz povedal, že konkurencia v La Lige nie je až tak veľká, akože Barcelona sa brutálne oslabila. Takže no to ja v Lige majstrov to bude možno horšie, ale zase La Liga bude pre Real možno úplne v pohode aj bez Mbappého. Ja vravím ten horší scenár teraz, lebo však La Liga je možnosť, však aj v minulej sezóne to išlo dobre, prakticky celkom dobre, aj dá sa to tak povedať. A ten titul nikol o vlások, takisto semifinále Ligy majstrov tiež nie je na zahodenie. Takže uvidíme. No ak to skončí tak, že Real ho kúpi, zadarmo, respektíve ho získa zadarmo, tak si myslím, že to bude úplne víťazstvo pre Real Madrid aj pre fanúšikov. Že to je bol ten ideálny scenár. Ale samozrejme nevieme, čo tí Katarčania vymyslia, lebo ako aj Marek hovoril, tak už ukázali, že majú také divné vyjednávanie, alebo respektíve rokovania, nerokovania. Takže sa necháme prekvapiť, ale za mňa ideálny scenár. Rok príde zadarmo. Takže Matej sa vlastne pridáva k týmu Vilko. David, ako to vidíš, tým Mbappé za 180, áno, alebo radšej počkať rok? No vlastne už to vlastne padlo, ale či si bol za to, aby Mbappé prišiel za takú šialenú cenu? David nám asi vypadol, akurát pozerám. Aha, David nám vypadol, takže David... Vilko, ja by som ešte dodal možno, že... To, čo ste sa aj rozprávali, že v podstate... Takto, ja to beriem z toho fanúšikovského hľadiska, že keď si fanúšik Realu Madrid, tak ty tam chceš vidieť proste tých hráčov obľúbených, tých proste... tie legendy, nie že legendy, ale proste tie ikony, ktoré tam budú hrať. Mbappé by proste priniesol veľmi veľa, podľa mňa, aj fanúšikov, hej, že už, ja to vidím, ja mám dvoch synov a už vidím, že proste tie deti riešia proste mená Cristiano Ronaldo, Messi a potom je Mbappé. To je pravda. Že proste tá generácia by rástla proste s tým hráčom, čo by prišiel do Realu Madrid. Preto to hovorím, že je to investícia na niekoľko rokov, že to z pohľadu, ja chápem, že teraz si povieme, že mohol prísť aj zadarmo, ale pre mňa to nie je argument. Pre mňa to bolo to, že proste, aby proste prišiel hneď, lebo 100% tie peniaze by sa vrátili, fanúšikovia by boli nakrmení, a zároveň by s Mbappém rástla nová generácia obrovskou prílevu fanúšikov Realu Madrid nových. Hej. Ja neviem, no, ja to poviem aj tak napríklad aj mojich detí, že hrávame FIFA, hrávame Football Real versus Real a zrazu ako ten Mbappé začalo to šialenstvo okolo Mbappého,
Tak zaraz oni si začali dávať Paríž a ja som sa tak modlil, že kurník, ten Mbappé musí prísť teraz, ja nechcem hrať a ja nechcem, aby moje deti hrávali za Paríž. Hej. Čiže to by ten dôkaz toho, že naozaj aj pri tých malých deťoch to proste rezonuje to meno a opäť by sa budovala ako keby nová generácia nielen toho futbalu v Real Madrid, ale aj fanúšikovskej základne. Čiže áno, o rok môže prísť zadarmo, ale pre mňa ako fanúšika Reálu by aj tých 180 miliónov alebo 200 miliónov bolo ako keby zadarmo. Hej, z tohto, neviem, či chápeš, čo ty myslím, ale proste, že tiež by som to bral, že pre mňa, ja som sa nepozeral na peniaze, však nemusím ich platiť ja, ale a zase Florentino Pérez vie, čo robí, je to asi najväčší biznismen v tomto odvetví, takže že nemyslím, nebal by si sa o finančnú situáciu nie, klubu, vôbec, ako napríklad vôbec, v Barse to dopadlo. Vôbec. Že Pérezovi veríš viacej? Nie. Určite áno, však Pérez je tam už niekoľko rokov, mal tam síce takú prestávku, ale on dokáže diví, on je proste biznismen, v tomto má maximálnu dôveru a preto by som to bral hlavne z toho fanúškovského hľadiska, že Mbappé, keď áno, tak proste mal prísť už teraz. Teraz nastávajú také ďalšie rizika, či príde, ak príde, tak ja neviem, aké by tam boli podmienky jedno s druhým. Akože malo to platiť už tento rok. S tým sa s Mateom nezhodnem veľmi názor. Ako ja chápem, čo tým hovoríš, ja tiež že sa nebojím o nejakú finančnú situáciu v klube, to je v pôde, ale tým pádom, že ušetriš 200 miliónov, tak tam máš ďalšie možnosti a vieme, že Real potrebuje ten kader vymeniť nielen na poste Mbappého, ale aj na iných, takže do budúcnosti sa môže 200 miliónov hodiť. Neviem, vám by sa asi tiež hodilo 200 miliónov. Takže áno, toto je výhoda, že tam budeme mať akože väčší budget na ostatných hráčov, ale zároveň padá tá istota, že budeme mať Mbappého. A ja som zase popravde týmto môžeme nejako možno aj pomaličky ukončiť, že ja som čítal aj teóriu, že reálne, akože Pérez ani Mbappého nechcel, ale len, že vlastne urobil takú mediálnu bublinu, že pozri, končí ti o rok kontrakt a oni proste za teba dávajú 200 miliónov, že pozri, asi ťa veľmi chcú. Že čítal som aj takú teóriu, neviem, či to môže byť pravdivé, nemôže to byť pravdivé, neviem, ako to chodí, ale že minimálne Pérez akože chcel vzbudiť u Mbappého akože obrovský záujem. Že pozri, chceme ťa už aj teraz, hoci ti končí kontrakt, dáme za teba 200 miliónov, bude skoro najdrahším prestupom v histórii, že pozri, tu máš dvere otvorené, hoci aj teraz. A na rok určite. Čiže toto je taký scenár, že fakt mi to tak akože nechcem nejako, akože je to možno akože sci-fi, je to možno fantasmagória, neviem. Ale akože vôbec ma to v dnešnom sveke neprekvapilo a pri Pérezovi ma neprekvapí absolútne, že nič. Takže aj taký možno pohľad na vec, že minimálne Mbappé vie, že Real tu je pre neho touto šialenou ponukou. V tejto dobe to môže byť pravda, aj keď to pravda nie je. Takže No, to je druhá vec. A práve to som chcel dať tomuto ako keby to, čo si povedal, by som dal taký prívlastok, ktorý je teraz možno aj tak obľúbený v slovenskom národe, že konšpiračná teória. Jasné, ako určite áno. Písal. Ale ako, vieš, otázne je, že to je opäť, ja proti tomu nič nemám. Niekto k tomu verí, niekto tomu neverí. Čiže môže to byť, musí to byť, len nikto to nikdy nedokáže, či to naozaj tak bolo. Čiže otázne, ak by to takto bolo, tak to mal Pérez skvele vymyslené. Ale neviem, no to zase nech si urobí každý svoj názor. Po prípade sa môže aj do komentárov vyjadriť potom naši fanúšikovia, že čo si oni o tom myslia. Lebo môže byť proste, že tiež by som to rozdelil na dva tábory. Niekto tomu môže veriť, že to tak bolo a my zase nie. No. Každopádne, aj keď to nebol jeho zámer, tak aj tak to spôsobil, pretože bolo to všade. Ale čiže aj keď to nebol jeho zámer, tak on to reálne zrobil, že tými ponukami, či už tú ponuku myslel vážne, alebo nemyslel vážne, je to absolútne jedno. Minimálne ten Mbappé musí vedieť, že Real Madrid je tu pre neho ďalší rok, v januári, je to jedno kedy, ale chceme ťa vidieť na Santiago Bernabeu. Tak, čiže či už to chcel alebo nechcel, tak určite to urobil. Čiže tento Mbappé bol nejaká naša posledná téma našeho prvého podcastu. Kľudne napíšte do komentárov, či ste za to, že by Mbappé prišiel na rok zadarmo, alebo či ste si ho fakt želali aj za tie veľké prachy,
do Reálu Madrid, takže napíšte, kľudne napíšte, ako sa vám náš prvý diel podcastu páčil. Budeme to vlastne robiť takto pravidelnejšie, vždy keď sa niečo stane, možno pred Ligou majstrov, pred nejakým veľkým zápasom. Možno si tu zavoláme aj nejakých hostí, napríklad z Barcelony pred El Clásicom, po El Clásiku. Budeme takže to tu dávať častejšie ako obvykle, pretože toto je Hala Madrid podcast. Verím, že sa vám to páčilo, no a chlapci, ďakujem vám za prvý diel. Hodina 40, Matej, najkratší podcast, aký si s nami kedy robil asi. To sa vám tešiť? No mal by si sa, môžeš ísť ešte papať. Nie, nie. Takže asi všetko, ďakujem, no a majte sa. Čaute. Čaute. Čaute.